Beránek, s 8 Páleník, s 11 Varga, s 2 Horvát a s 8 Kinči. Domáce mužstvo s 18 Kuzma, so 6 Fodor, so 16 Jedina, kapitán Usma, s 8 Blažek, s 2 Serpák, s 15 Kralovič, s 8 Zahral, s 2 Strelec, s 10 Banič, s 9 Kenc a s 11 Buzár. Hlavným rozhodcom dnešného stretnutia je pán Tomárek Adrián a na čiaru mu asistuje pán Krist Peter. Sponzormi dnešného popoludnia sú pán Jurák a pán Čičo. Takže som si zobral slovo, dovolte mi, aby som vás aj oboznámil s programom našich ústiev, čo sa týka na budúci týždeň a domácich zápasov. Takže na budúci týždeň žiaci pocestujú do Cítera do 9.5. o 16.30. Dorastenci taktiež 10.5. do Cítera, no a muži pocestujú taktiež do Cítera. A začiatok zápasu je o 16.30 v Cíteri. Potom na domácom ihrisku sa stretneme až 17.5. o 17. hodine privítame Šumerkov. Takže na domácom ihrisku ešte raz opakujem 17.5. o 17. hodine Šumerkov. Jak je hokej? Jaké je to jednoduché, čo? Jaké je to jednoduché? Nechceš podušku? Toto je jaký obranca? Počkaj, toto je verejný hlas, ne? No. Porád gól byl tady, jak idete. No. Tam si ani lopty nevedia oni zastavený. Na prsa, dole, podole, ktorá všetko odletuje. Ešte teraz 7 minúta stretnutia, hostia zvyšujú svoj náskok na 0-2 opäť hráčom číslo 7 Kinči. Áno, tu budem, však musím kameru len. Ide na tú loptu. Hráči, že by sa opravili sa dostali. A nechá to tak, vyklusáva. Sú totálne bez kondície. Ja neviem, čo robia na tréningoch, však to... Neviem, kto mi hovorí, že na tréningy chodia stále tí istí. Tak tí istí musia to tu... Víš, ako keď chodia tí istí na tréningy, tak to tí istí musia mať takú kondíciu, že to nemôže takto mužstvo byť. Pozeral si ten zápas? Trenčín, Senisa? Cez Len zábery som videl. Prvý polčas to bola... Cez polčas prišlo k domácemu mužstvu striedaniu, odstúpil hráč číslo 9 Kerc a nastúpil hráč číslo 14 Andrej Banič. Bábätko som schádzovala. Čo je tam bábätko nejaké? Tak Tak dvojročné. Jaký to tam je? Ale oni Jako by som podal vzdialenosť ako ostrý.
Na to je To je taký šuvix toto, to Sunny Dezovský. To je ako, tie zábery sú není také kvalitné, však na internete bystro to dáva, na internete máš všetky zábery. Môžeš, keď máš tu na internet, na počítači pozrieť. Linčí bola, že sa nenomajci. A tam môžu ísť otázky. Ale čo nás potom pohentom? na tej ohrade, Jano. A čo, to mne už správa pred tebou, dáme návrh, prečo budeš sa cíľ ľúbiť? V tej ohrade, tam. Áno, V tej ohrade. áno. Jurišičovej ohrade. Áno, dáme. Predálnici. Už máš sprintu. Už aká jednoduchá kľúčka. Keď mu videl, že sa naznačil, rozbiehal, vtedy bol výlet. Podržal to. Uhol, ktorý na to komunikáciu panika môže. To je taká nekvalitná kamera, že nekvalitné zábery a ten. Ja som myslel, že keď kúpil, niekto to Milan kupoval, že kúpil veľkú kvalitný. O ničom toto. Čo to? Ktorý Milan? Včera. Čo prečo? Nič, to on nemá žiadnu optiku, toto. Preto vidíš, že to je ako univerzálny. Muž. Babic. Jo. Ano, si on je tam. Ale mladý chlap, počúvaj, on ide za obyčajne robotníka, robí na MLV. Dobrá pagáčky, žena hovorila, že sa nechcelo potom robiť, pokrajela, že to bolo perfektné. No. Doložila ma, dokútila. Také špiciak, lampice. Ona bude, sa mala vás hlasovať, ako bude Jaro, keď tam voľby. A keď ona prvá hlavice dá, že si proste idú do rady. Je, pekné. Poslednému sa nevíde. Ja to beriem tak. A moje meno je takisto. Aj to sa ani tam fotografoval, desperácia sú otočil porádome. Moje meno je. Kedy, to. B, C, potom je čo? Komu hlavice. Rozlúčtaj trošku. Čo ja vidím, Otvor dali. to oni je. Počkaj, kto je tá sedmička? Jak to zapísal jebenci? Tento v tých oranžových. Jaký je? To je sedmička naša. Počkaj. Teda 67. A ty keď sa staráš, to je presadzíte tam. To ja, To je poznám. ja predsadzujem, ja predsadzujem pláci v záhrade. Čo, áno, to na to je. Ja to na to taj sa musím. Ja mám malú penziu. Všaký voľný. Ja si zaslúžim, Áno, možno ani takú nie, Áno, očúvaj. ja to som si zaslúžil. Za to Penziu. No. Každý má roky, len podľa toho, ako robil. A tak podľa jeho hodnocení. Áno. Áno, vidíš, že on stačí aj súkromníkov odslúžiť. No, Páč, aj cekánsky. No veď si. No. Cez pracovnú dobu. Ty! Vodu robiť, komu si chodil? Počúvaj sa. Cez pracovnú dobu. Však to je pravda, že som zamestnancov, ale som bol na rozprávaní, robil som a som si zaslúžil. A ešte mám A ideme! Tak, zeber mu to, neboj sa. Kde zračil ty napad, s kým ho robil?
Ja sa tam nikdy nepoznal. Ani to nepoznal. No si tam Neprihrá. Nepozeráš, kľúč, Jemu to dá napravu. Toto sú momenty, že A čo počúvaš? Divákačka, ty krývaš moje dôvodra. ja prestávam mať dôležité z fotbalu, keď vidím, že hráč mále jednu nohu. Včera som pozeral toho Hlohovského, čo to napravo má. Isté ľavá noha, pravá noha, jaký je center, jakú nohu došiel. Ja som aj nikdy, keby som aj nedobil, ja som furt nevedel, že či som ľavá alebo práv. Jakú nohu by to došlo, som to nebol. Ani nie, keď som Martinovi strieľal, alebo tuto pri tréningu, z 30 metrov som z ľavú nohu drbol, že sa nekýpel. A spravu tak, teraz už to nedokážem. A Juraj tu si kopal. On sa opre z ruku, ale ne, aby vysunul nohu. Dokonca to Ježišmária. Čo lobuješ? Aspoň takto. Tam sa pilu očúvaj sa. Vypíš od vína i Táto čistí to! To pošli do televízii. Máš tam? Do televízie toto. Do televízie, keď to máš. Ešte jeden! Stačí to nachytať na húška. Rangár bol 3 metre, a to probuje, ale však keď ste nevideli. Dávajú, očúvaj, Milan. Dávajú z hociaký link, keď to natočí, normálne to dávajú do televízie. Táto, musel som tomu bábačkovi hádzať klopku. 56. minúta stretnutia, autor gólu hráč číslo 16-11. Takže stav stretnutia 1-2. Ja vám hovorím, že také tam dávajú, my tam také foty máme. Každú chvíľu také góly Dávame. Ne, prehrávaj, to je chyba. Keď dajú len jeden, mali by dať aspoň 7. A keď dajú jeden a super dá 2, tak jasne, že musel prehrať. Jak dá, pôjde z toho ďalší, tretí už je. Ako nevyhovára tu. Ne, no sa čo, no. Aj reč. Máme tu silovku. Dobre, no. Koľko je to, Milan? Predávame sa. Tak nevidíš, no. Ale, Slovensko, Bielorusko. A to na to. No je to víš, čo je. Slovensko je nej. Áno, To si hovorí, že 1-0. A vydali sme čo to? Ja neviem čo, presilovky. To bolo ešte, keď som tam bol. Že nedali presilovku, sme dali. dajte. Toľko hrajú aj presilovej, toľko hrajú všetko. Trénujú. A neviem sa dať gól. Že taký mal hráči. Že Kyotancu, čo tam sú? Guanda Undu. A vyhrala sa na hej. Máte dneska oblíka, tak tam prehradili. Tam ideš za práci. Keď sa ti nelúbivate, nejde. Na to nezaujíma. Moje týždeň bleskovej krajiny. teraz tam dá Rado do Šibenice a Nezabúdaj, že tam je Lukašenko. Ja neviem, čo si to dávne fotbale. Ale to ja, voda keď to bývala v zime. Voda keď to bývala. Maj, to bývala. Keď bol Sriček na zároveň. Maximálne Martin bývala. Víš, čo to on si? NHL, oni majú ten pohár. Tak preto ju dal mali, to oni nevedeli.
Za pol hodinu. Za pol hodinu? No, 30 minút, to je raz, dva. Mese také plné. Táto, Čo? je tam 80 alebo 85. Táto. Neskoro mu to dávaš. No. Táto. Nevidíš, že si v offside 2 metre do ruky. Pokaz to. Oružje hotový. Hlavne škáva. Prečo to tú loptu musí zase tak pristaviť, čupnúť, potom dosiť, že si to z prvej daj. Dobre, Miro, výborné. To máme tu možnosti aj tu. Ja to je strašná. Ivo Jedinák, Otálco. Otálco, trafil zadné brvno. Krásny gól. Kde je dosať gól? Hneď na začiatku. Táto, Istý ako tento, prvý. kedy už vyhrajú. Naši, na budúci rok. Čo? Na budúci rok. Čo? Na budúci rok, tento rok nevidím. Tá, túto sezónu. To sa to zastavuje. My to vyhráme. Táto, Čo? my to vyhráme. Je slabý. Slavo to vyhráme. My vyhráme asi tak. Stávaný Mária, no. Zastavali ten Maja. Predný za to, Maja, tiež sa to zabilo. Neviem, čo prejde. Padol ten maj, padol. Teraz? No teraz. Ani ho nepostavili, ostali tam. Táto a my sme to nevideli. Nie. Správa dáva. Dvojka to dáva. Potom sa išli do kultúrneho na malé občanské. My to máme dobre vymyslené. Oceľová konštrukcia, do toho sa to dá, len sa to priklobie a prišrobuje. Normálne si... Čo to tak ťukáš? Keď si ste 20, čo si kúpil. Navyše tak všetky kúpil, ale... Dostal pivo, Ježiš, Maria. Poďme, dajme šále, tak oni nosili. Osmičku má, no. Ja som to moc nespomínal, lebo som sedel tam na kraji, tam nemá Ja vidím taký, ten Torantovi trošička. A ideme. to majú to pivo, bolo dosť studené.
že tento... Ne, ja som to nebol tam, to oni Vito bol tam, koľko do nás. To nevieš, však Si najmladší príbeh. studené pivo, však pivo tchýne. Verčovi najlepšie je klaze. Ale že na tiež neboli čo stať, nie? Ja som ho dal. Radšej idem hľadný, ja tam nevydržím stať. No, aj tak tu. Starý náš. Prvý raz, na privázku. Kopec, fašisti sú tam na svete. To jo, vysoko. Ideš, Petre! Telefóny mám. Môžeme útočník hádať. Prihu! 2-2. Yes! Dobre, chalani, dobre! Pozerám, nemám na to, nechce sa mi stráviť toľko času. Ešte, fakt, kedy, jak som, že pozerával v fotbale, teraz nič. Pozerávam, víš, jak v fotbale, že čítam noviny alebo vlačo tak a popri tom. Druhá žltá von. Má už jednu. Gol, 67. minúta stretnutia, žltá karta hráč hostujúceho mužstva číslo 11 Varga. Stojí! No, stojí, ale. A čo tam je? Varga znamená. Práve tam vráti. Som ho do toho položil. Ja som chcela skôr táčky napísať, a to som len kúšek. Zadek tam kúšek. Máme to špapéna. Ten stylový Z prvej poradci. Ale jednoducho. No jednoducho, vedel tú nohu na to nedá. To chcelo tiež len tréning, všetko chce len tréning, víš, ak to nejde, že tu máš a ideš. A protestovať z každej pozície. To ozaj muselo byť, keď sa mu to nepodarilo. A všimol si sa aj teraz na hokeji, že kto chce mať istotu, aby dal gól, musí ho dať do šibenice. Napríklad Gáborík, ja som vedel, že nedá ani jedno trestné, lebo on neví zdvihnúť puk, on neví dať zdvihať. A všimni si, že najlepšie je dať okolo ramena pod brvnom. To vždycky hovorí. Lebo brankár, keď sa rozčapí z betóny, Čo to nedá? A ti to jedno je, keď do toho sa tlačí do toho brankára, trestná strýva. Čo môžeš to dať gól? Pamätáš Palfiu? 2 metre, 3 metre od brány šlahu vedľa neho. To nezareaguješ, to je ja neviem, možno 50 na sekundy a to nemá reakciu dobu na to.
Dole netreba trafiť na tý rameno. To už není horko. Musí to mať aj trošku aj natrénované. Táto im není horko. Hlavne to musí byť v hlave usporiadané. No, presne, tak. On neví, čo má spraviť s kúkom. On ide, akože však sa podarí alebo nepodarí. Áno, buď to vyjde, alebo nevyjde, ale to je tak na náhodu. Ale hej, to je 70. minúta stretnutia. Domáci striedajú, odstúpi hráč číslo 11 Bozár a nastúpi hráč číslo 5 Škola. To čo má, tepláky? Má také dve trenky. Do. Ty dáš. Ale do. Ten maličký. Ktorý je maličký? Ten škrovan, bábol. To je vnúk potom bábol, ne? No. Ja rád vedem. A nevím, nepoviem si prečo, nevím. No, viete, čo je dorastenec. Tá pecka? No. Poď mu! A Petka vôbec nemá druhé kráťace. To zvládne to nebo hodina. Táto spojenecká. Ja nevím, kto to je. Ja tu počkám, môžeš tam ísť. Nepridal, on tam. Nebol priamo, ale bol na ceste. Ja vôbec neviem, čo to bude. Ani o to. Ale ona už na bici ho utekal s ním. Akurát uteká, nečeká až na pôjde. To, čo som videl, ja neviem, ale to som videl. Bože, čo stojíš? Ty tak sa bojí, hen tá sedmička. Áno, však dále. Táto, už máme šikany, nejde. Táto, Čiže to už máme šikany, príde. 15 minút. Čo? Že si už by sa stojí. On nebol vôbec, nemá chce spoločne s Hráme, chlapci, hráme ešte! To sa vykúsáva Banič, všímaj. Ježišmaria! Spraví ho v 16 a on kašle na mňa. Tak to v 16 nemôže, aj keď stojí. Nechá ho, neviem, keď to bolo v strede ihriska. Dal celá ihriska. Čo keď si beháš? Takže za hen ten faul, čo v prvom bol čase, tam si Miloša Sedláka vylúčil. Za hen taký faul. Kam ideš? Písmano. Čo? Idem tam, musím vydať penáze. Tak, výborné. Penáze idem kúpiť slnka. Ale odborníci. Normálne. Mám povedať. Že prosíš si zrnka, počkaj, ja ti nájdem. Prosím si jedny zrnka. Áno. On si hľadá červíka na ľudí. Ale on
tady toto, je to skôr. Macká tu robí. Za 1 euro. Dobre? To je dobre, doteraz sme nemali nič. Naráž, odpívaj sa. Jojka ide po chodníku a ten dros, to je ono, a znovu na to. Len podpora, on tu. Ja ti nechám naráž. Pustím tu. Zažni to do. Čo už tam není teta? Pomenu 16! Pod! No! Ajo, dobrá, kopeš! Ajo, idej! Čipsy. Dobre! Táto. Táto. Počkaj, neviem, či to... Ideš! Keby bol po strane, tak určite Táto. No, Dáš mi, že koľko stojí čipsy? víš čo, neviem, koľko stojí čipsy, ale dám ti ešte peniaze a pôjdeš si kúpiť. Pôjdeš tam a povieš tete, že chceš čipsy. Dám ti ešte peniaze. Takto ich dáš a teta si vyberie. Všetky? Takto si dáš a ona si vybere. Pôjdeš tak z boku, dobre? Pôjdeš tak cez tú chodbičku a tam jej ukážeš. Ona si vybere. Neviem, koľko stojí. Preč! Milanko! Ale čo ja robím? Zober sa im toto, aby si nemal málo. Tak sa zebrali na tých, ten dole a... Takto. Čo, Milan? Ale Počkaj, ja nebuď tam mi. stavím Prehrávame! stebu. Čo chceš? Tam stebu. Naša. Táto. Milan, jak hráme Slovensko? Let's go! 0-0. Tak za chvíľu bude konec potom. Čo z Čuškeho? Buvan Duruntu a vyhrali. A vyhrajú 1-0 a tomu sa ale 4 Daj sem, potom toto je... Toto je moje. Dobre? Toto je moje. 20. Sú tam ďalej na ulicách, spievajú si, a nemusí mať strach s banditom. Tam je Lukašenko, rozumieš? A disciplína. To je taká disciplína, tak jak v Rusku. Áno, za Brežneva. Brežnevovec. A nemusel sa báť, že tam babky vrát bude znásilňovať a občána. Brežnevovec. Lukašenko. Aha. A Hybol bola kedy porád. Aj tu bol. Keď sa ľudia ešte vráti, keď sa Zárne, ľudia malé veci vyjde. alebo bohatí sa Nebolaný, báť. bezdomovcovaný, A nezamestnaný. prehotneš to a sa zadrhneš. Všetci mali 13. Pôjdeš do nemocnice a budeš tam bez nás. Sám. Keď si volá, co vyvedol, ja si zistí, že dostať do roboty pre teba, porád ráno. No, keby si sa mal udržať aj na ulici, očúvaj, ne? Že už vidí tam iné a piješ iné, Keď si narodil, našli tam všetko. No. Na druhý deň. To je porádko. Táto. No, To už končí. už bude konec za chvíľku. Zaujíma. Táto. Alebo si kúpim nejaký džús. Táto. Čo? Alebo si kúpim nejaký džús. Tak si vypil malinovku. Ale som ešte... Stojí sa dole hlavu dá a nevracá sa.
blondy. Číslo Mandy. Jak to, že ten hráč tam bol voľný, Dori? Dáš? Koľko stojí? Ja neviem, koľko stojí. Ja si zoberám. Koľko ty ukážeš korunky, ona si vyjde. Ona povie, že koľko to stojí. Ej, potom dám. No, musíš jej spočítať. Osemdesiata minúta stretnutia, hostia striedajú. Odstupuje hráč číslo 8, Páleník, a nastupuje hráč číslo 14, Ondrejčík. Ondrejčík, pardon. Chápeš, čo ty hovorím? No, Že ja si to poviem kúpiť vtedy, keď skončí futbal. dobre. Stojí, pozerá, možda ide k nemu. Čítaj! Stred! Nechával mu výhodu, ne? Dokiaľ nepadne. Ja som bol len 2,5. Ale tu tak nebude to prerušovať. Že by nebezpečne večer ráno idete Akí sú hádaví. Dobre! Teraz to príde. Už to tu malo byť. Je skoro. Stavu na brankára. Viete to, takú šancu už nebudú. Do konca zápasu takú šancu už nebudú. No a to, víš to. Budíšte pekný výsledok. Počkajte na obed, dajte mi platiť pokoj vaše vedenie. Táto? Pekný, pekný. Táto tam na škajte. To aj dvaca. Dáme dáš keď bol. Jano, keď mal no, to bol taký čas, ktorý tu na vysielaní tak. Všetko okolo sa zrušilo, ale keď sa došlo, takže to odehrajú. Všetko svetilo, kamenec padal, nežilo, pršal. A 5 nás sme dostali. Ale títo to asi... Tak sa dohodnite pre Boha. Odbuďte tam. Dobre. Idú na pomoc.
Kde je lopta, redáže? Počúvaj, tuto hrá za chvíľu dá a už má bránca. Vždy, ne? Tak si hovorím, kľúbi. 10 cm. No nestoj tam dole, ty. Ajde to pokazí. Koniec filma. Tedy volou se. Vai sa tu. Jednou spraví, druhú zastaví. To tam dodržali. Aj na turnaji boli dokonca Jano Vinči. Nenarazí si nič, bože. Vážení športní priaznivci, keďže sa blíži konec dnešného stretnutia, dovolte mi teda, aby som vás ešte raz upozornil na ten program našich ústiev, čo sa týka na budúci týždeň, ale potom, kedy sa stretneme na našom ihrisku opäť. Takže naši muži pocestujú na budúci týždeň, to je 10.5. do Cípera. Zápas sa uskutoční o 16:30. Na domácom ihrisku sa uvidíme teda až potom po 17.5. o 17. hodine privítame Šulekov. Druhostenci takisto pocestujú do Cípera 10.5. o 14. hodine. No a žiaci i takisto 9.5. o 16.30. Podľa majstrovský zápas Cíperu. Doma potom až 17.5. privítajú žiaci Špačince a druhostenci 16.5. Sláviu Trnava. Takže toto je program našich ústiev, čo sa týka na budúci týždeň a potom o 2 týždne na domácom ihrisku. Toho nikto nevidel. Bože, ani sa neradujú, Zavideli tí, lebo oni ho počúvali rozhlas a nikto si nevšimol, že rovná medzi nimi. Aha. Že idú do Cípera, každý očúval. No a ja hovorím mimoriadny vlak. A oni očúvali, čo to? Si ma pripravil logo. A ja som ho nevidel. Lebo s tomu som vyprával. Ja sa teba otáčam a tam dajú gól. No, vidíš. Koľko takých gólov bude? Opakovať, ja som ho nevidel. A ty ho ukážem. Ale vieš, ten istý stredci. Televízii očúvať, televízii to bude kúkať večer. Zuzka mi to natáča. Isto Rioma.
Už aj 5-1. Daj ho ven! Daj ho ven! Tak na červenú! Na takú urážku, daj ho ven! Daj ho ven! Tak sa budú smiať, keď to dá ven. Na hentoša, to je urážka na ksí, to je, očúvaj sa, daj červenú, daj mu zelenú! Ty Kubo! Očúvaj, to počujú, povedia, že čo si jebe, zakričí. Žltá karta Ja hrá za to hostujúce vylúčim mužstva porad. číslo 9 Kutec. Delím tomu Lukáške. Zároveň aj hostia zvýšili svoj náskok na 1-3 automobilový hráč číslo 7 Kinč. Toto som ešte nepočul na štadióne, chodí 100 rokov už pomáli, no ešte nemám, ale za chvíľu bude mať. A on hej tak mu poví.